Ľudský hyenizmus a biznis so zdravotníckym materiálom. Špekulanti zneužívajú situáciu a predávajú všetko, čo môže zabrániť možnému riziku nákazy koronavírusom. Ceny za predávaný tovar umelo navyšujú. Polícia je v pozore. Situáciu zneužívajú ľudia na internete. Na rôznych portáloch inzerujú množstvo vecí, ktoré má zabrániť šíreniu koronavírusu. Samozrejme, všetko predávajú za extrémne vysoké ceny. Ochranné rúška, respirátory, dezinfekčné prostriedky, antibakteriálne gély, ale i potraviny. Toto všetko špekulanti ponúkajú na inzertných weboch a sociálnych sieťach. Predám dezinfekčný prostriedok, komplexné spektrum účinnosti proti obaleným vírusom, cena 39 eur. Mám na predaj ochranu proti koronavírusu, cena 35 eur. Pre bližšie informácie ma kontaktujte telefonicky. Predám masku, mám posledné kusy, je celosvetovo určená na ochranu pred koronavírusom, cena 38 eur. Internet zaplavili takéto inzeráty, ktoré cenu za tovar navyšujú niekoľkonásobne. Nám sa podarilo spojiť so ženou, ktorá predáva respirátor. Sama priznala, že cena za jeden kus je prehnaná. Príde mi vysoká, ale dala som to tam na schvál, lebo je tam však strašne akože veľký topik. A malo by to pomôcť, no akože neviem, či to je tak, že nastalo, že akože vás to úplne že ochráni, že ako neochoriete. Podľa odborníka síce nejde o trestný čin ani o nelegálny predaj. Ide skôr o etický problém, a to hlavne v situácii, ktorá aktuálne panuje na Slovensku. Inzeráty tohto typu majú v hľadáčiku aj policajti. Za určitých okolností by mohlo ísť o trestný čin, avšak musel by tam byť ísť o zneužitie tiesne, neskúsenosti alebo rozumovej slabosti tejto osoby. Je ťažko posúdiť, že či v tomto štádiu ide o trestný čin alebo nie. Ako už bolo niekoľkokrát odborníkmi prezentované, rúška neochránia zdravých ľudí. Sú skôr vhodné pre infikovaných pacientov, aby sa znížilo riziko nakazenia ľudí v ich okolí. Pokiaľ by bola naplnená skutková podstata trestného činu, tak polícia bude konať. Z Bratislavy Andrej Zavržel, Televízia JOJ.